Košice dnes vyhlasuje anketu osobností a subjektov Metropoly Východu. Košičan roka 2017. Predpokladám, že všetci fanúšikovia košického futbalu sú teraz pri televíznych obrazovkách. Ak nie, tak by mali byť, pretože budeme spomínať na éru VSS. So mnou v štúdiu je už František Vancák, svojho času kapitán mužstva, ktoré je v podstate nominované, respektíve klub FC VSS Košice je nominovaný v ankete Košičan roka v kategórii subjekt. Žiaľ, už len in memoriam. Ferko, ahoj, vítaj. Zdravím. Tak je to asi taká zvláštna radosť s takou trpkou príchuťou. Asi je to, ako sa hovorí, smiech cez slzy. Nie, že práve pri takejto príležitosti alebo práve v takom čase je už neexistujúci klub nominovaný na subjekt. Je to tak. V podstate pre nás to bola veľmi smutná správa, to, že klub končí. V podstate celá sezóna sa nesla v takom duchu tých finančných problémov a takto. No, mysleli sme si, že tým titulom v tej druhej lige tým Košiciam vieme takto pomôcť, že by sa našli nejakí ľudia, že by to zobrali alebo čo, ale bohužiaľ, stalo sa to, čo sa stalo. Klub skončil a pre mňa osobne to, že som vyrastal v klube od malička, mal som k nemu vzťah, čiže to bola veľká rana a dodnes je to pre mňa taká smutná správa, keď sa na to pozriem spätne. Áno, lebo v podstate jedna vec je to, ako sa práve na koniec takéhoto klubu pozerá verejnosť, ako sa na ten koniec pozerajú fanúšikovia, ale je to asi iná pre hráča, ktorý sa možno že zo dňa na deň dozvie, že teda už na ten druhý deň nemusí prísť. Neviem, ako to bolo teda v tvojom prípade? Je to tak, ja som vlastne odchovanec tohto klubu, čiže ja mám, alebo mal som k tomuto klubu veľmi blízko, poznal som hráčov, vedenie, trénerov a všetkých okolo futbalu, čiže pre mňa to bola dosť taká zdrvujúca správa. A bolo ťažké s tým sa zmieriť. Dúfal som do poslednej chvíle a vlastne som čakal do poslednej chvíle, čo s týmto klubom bude, ale je to pre nás veľmi smutné aj spätne, keď sa pozrieme. No, ale bohužiaľ, život nás športovcov aj fanúšikov je ďalej a musíme sa s tým zmieriť a prijať to tak, ako to je. Uh-huh. Počujeme aj to guču v krku, ktorú ešte stále máš aj po tých niekoľkých v podstate mesiacoch, keď už by sme si teda mohli v podstate zvyknúť na tú informáciu. Na aké obdobie, povedzme, z toho tvojho fungovania v tomto klube si ty tak najradšej spomínaš? Tak zišli sme sa tam ako túto sezónu veľmi dobrá partia hráčov a povedali sme si pred sezónou, že chceme pre Košice niečo urobiť pre ten klub, lebo sme vedeli, že situácia nie je najlepšia a ťahali sme za jeden povraz. Ja na toto obdobie spomínam tak najlepšie, lebo fakt, že mali sme tam veľa kamarátov, stretli sme sa s trénermi, či to bol Peťo Šingler alebo tréner Majoroš, ku ktorým sme mali veľmi blízko, čiže sme bojovali jeden za druhého a to pre mňa boli také najkrajšie chvíle aj v podstate to, keď sme tým zápasom, čo sme vyhrali, sme dobojovali tú ligu do konca, čiže pre mňa toto bolo zadosťučinenie zatiaľ za celé to obdobie, čo som v klube, čiže to bolo pre mňa asi to najkrajšie. Takže zatiaľ, čo to mal byť v podstate taký veľký nejaký začiatok alebo odrazový mostík, tak to bol koniec klubu. Ty momentálne pôsobíš v 3. lige, v klube Vyšné Opátske. Ako sa ti darí tam? Ja som prestúpil do klubu vlastne len teraz v zime. Absolvoval som v decembri operáciu kolena, čiže som prestúpil do tohto klubu, ale v lete som bol, prestúpil som do konkurenčnej Lokomotívy Košice. Čiže tam som strávil časť sezóny teraz a všetko bolo OK, lenže prišlo to zranenie kolena a som po operácii, čiže dúfam, že teraz všetko pôjde tak, ako má, že sa zapojím čo najskôr do tých zápasov a do toho celého rytmu. Takže vlastne zimná príprava sa teba teraz momentálne netýka, alebo ako mám to rozumieť? Začal som trénovať s fyzioterapeutom a pomaly sa dostávam do tréningového rytmu, čiže už som v podstate minulý týždeň začal trénovať naplno. To koleno ešte neposlúcha tak, ako by malo, čiže uvidíme, ako to bude ďalej, ale chcem myslieť pozitívne a verím, že všetko bude OK a že možno v budúcnosti sa objaví ďalší klub v druhej a možno aj v prvej lige. Uh-huh. Prezradíš možno aj také nejaké svoje osobné želania, priania, ktorý klub by to tak mohol byť, keby si mohol vybrať? Tak ja momentálne verím, že to bude klub ten, v ktorom momentálne som, čiže ambície možno sú, uvidíme, čo prinesie budúcnosť, ale v prvom rade by som bol rád, keby sa v Košiciach postavil štadión a možno či už Lokomotíva alebo nejaký iný klub by na ňom mohol hrať prvú ligu. Čiže to by bolo pre mňa asi to najkrajšie, lebo si myslím, že
Košice je mesto športu a sú mesto športu a myslím si, že si ten štadión zaslúžia aj tú prvú ligu. Samozrejme, tak s tým nemôžeme nesúhlasiť. Tak ďakujem, že si našiel čas a že si tak pekne zaspomínal na tie svoje krásne časy aj na ten klub, ktorý už teda žiaľ nie je medzi nami, že už na ne môžeme teda spomínať a môže byť ocenený iba ak in memoriam. Samozrejme, zahlasovať za ňu môžete do 11. februára, ako som už teda spomenula v rámci dnešného vysielania niekoľkokrát. A ak vám chýbajú nejaké informácie, tak nech sa páči www.košičanroka.sk. Ferko, ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Všetko dobré, ahoj. Dobre.